dobrý útok zostali, lebo šoferujem, ma strašne sa leje. No, tak dávajte pozor, tak poddiel platí, hej, okolo 7 ju vysadíte na letisko, a to ste OK? Áno. Tak, no, dobre, tak. Ona na 7 by tam mala byť, tak tam vyložím a potom už som pri. Dobre, tak okolo 7 vás zoberiem niekde pri avióne, dobre? Dobre, alebo môžem nechať aj tam na tom stráženom parkovisku na letisku auto. Dobre, dobre, tak tam prídem o 7.00, teda v pondelok, hej? Jo, vám, tak 7.15.